Ahojte. Čaute. Radi by sme vám predstavili túto knižnú novinku. Viete, čo robia vaše deti? No nie, sme napísali ku každej kapitole svoje skúsenosti a názory ako rodičov ohľadom bezpečnosti detí na internete. Vyjadruje sa tam k tomu predovšetkým odborník, takže má tam veľmi cenné rady pre každého rodiča, ale aj pre deti. Myslím si, že táto knižka by nemusela chýbať v žiadnej domácnosti. No a dostanete ju kúpiť v každom dobrom knihkupectve. Všetko dobré. Čaute.